Fú, ako je vonku špatne. Chcelo by to slnko. Ideme sa niekde zohriať? Čo na to hovoríš, Eliška? Áno, poďme tam. Cyprus? Tam sme ešte neboli. With stunning golden sand and crystal clear water. Mama tiež. Takže nachádzame sa na pláži Aja Tekla Beach. Nejakých 18 minút od našeho ubytkovania autom. Filipko sa hrá. Deti sa hrajú a všetko je teraz v poriadku. It's a kind of magic. It's a kind of magic. A kind of magic. One dream, one soul, one prize, one golden glance of what should be. It's a kind of magic. One shaft of light that shows the way. No mortal man can win this day. It's a kind of magic. The bell that rings inside your mind. Pivečko, pán šofér na opačnej strane. Filipko, zatiaľ ešte žijúci. A princezna Uška Lentera. A ide sa na obytko. Naobedovať. Trošku oddychnúť, pospať. A čaká nás Nikozia. No? Bye bye. Dabei Skati? Dabei Skato? Tak. Dobrý deň. Toto je spálňa. Máme taký výhľad. Z okna. Záchod je úplne na chuju. Sprcha tiež na chuju. Celá kúpeľňa je na chuju. Slabý tlak. A záchod je hneď pri sem. Kto to kedy videl? Obyvačky. Telka. Gauč. Stolička. A ideme na balkón a ukážeme aj bazénik. Takže toto je bazén. Dva. Jeden je veľký a jeden je malý. Jeden. A to je koniec. Ahojte. A tu máme recepciu našeho apartmánu našeho penziónu, alebo ako by som to definoval. Hello, good morning. Area. Bazén. Čo máme na ubytku? Kto tu stvára? Kto tu stvára? Kto tu stvára? Jediný, kto tu stvára, je na kúpalisku kto? Pozrime, nikto tu není. Filip tu stvára. Nestváraj. Naše okolie. Naše autičko na Cypruse. Na pár dní. Aj s modelkou. Takže dnes sme dorazili, je po obede a dorazili sme do hlavného mesta Cyprus. Nikózia. Kde je vlastne hranica medzi Gréckom a Tureckom. Čiže chystáme sa na tureckú časť. Čiže vlastne budeme aj v Turecku chvíľu. A máme nový kočík. A máme nový kočík. Parádne. Sme si povedali, že už keď dovolenkom, že treba ísť s novým kočárom. A teraz sa chystáme
tomu hraničnému priechodu medzi Tureckom a Gréckom. Je to zhruba v strede mesta, v centrume. Pravdepodobne po tamtej ulici. Eliška, povedz, čo si objednala? Ako to volá? Bubble Tail. Bubble Tail. A bude to čo? Namixované, povedz? Melon, blueberry, αρεστή. Δική σου ζωή θα θέλα να ζήσω και γυσκάν. Από κρασί που κι σπίδος μου να με πίσω κι όπου να περνάω. Πάντα να μετράω. Pomaly sa blížime k tomu hraničnému prechodu. Ten by mal byť niekde tam pred nami, takže za chvíľu by sme tam mali doraziť. A máme za sebou aj pasy, aby budú potrebné. A uvidíme teda, či sa objavíme v Turecku. Dosiahli sme point pasovej kontroly a prechodu do Turecka. No a sme na tureckej strane. Tam za nami sme prešli po posledný bod a sme v Turecku. A Eliška chce, čo chceš, Eliška, ty? Čo chceš, Eliška? Lapičku. Otoč sa, stoj, ukáž maličko na kameru 3, 2, 1. Zdovac. A ako sa nachádzame v tej tureckej časti, tak cítim sa ešte o kúsok tu cítim teplejšie ako v tej gréckej časti. Dünyaları verseler kâr etmez, olmaz ki sen denginde. Havasından suyundan aşk damlayan yarim var gül renginde. Dünyaları Aha, WC. Hello. A vyškíme sa. nefeste No a pomaly sa blížime son aşkım k tej pevnosti, alebo jak by sme to nazvali, Buyukhan. vefalı sevdiğim No, a dorazili sme. Derdimi derdinle böldüğümde ömrümü verdiğimsin. Son aşkım, ilk yarim, can bildiğim, vefalı sevdiğimsin. Eliško, ako sa cítiš? Teplo ti je? Áno. Ömrümü verdiğimsin. Havasından suyundan aşk damlayan yarim var gül renginde. Filip. Filip. Eliška. Verseler kâr etmez, olmaz ki sen Hi. denginde. Aşkıdır ruhumda yankı. Takže sme si objednali pivo, že veľké. A je to Ocağım ki sevdası sonsuzumdur. Aldığım her nefeste son aşkım, ilk yarim, can bildiğim, vefalı sevdiğimsin. Derdimi derdin Here I stand, look around, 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 around. No povedz, kam ideme. Na Malor. Sea Cave. Jaskyne nejaké. Uvidíme.
I'm there. I'm just a new man. Yes, you made me live again. Chceme sa ísť teraz pozrieť do jednej z tých jaskýň smerom tam dole. A sme tady. Whatever came of you and me, America's new bride to be. Don't worry, babe, I'm safe and sound. Down in the dungeon, just preachers and me. Don't I love her? Všetci tu skáču do vody. Teda len my nie, pre istotu. To je ono. Túto musla, moja mama našla túto mušlu. Ja mám zbierky mušlí. A nachádzame sa na tureckej strane a ideme tu vyskúšať pláž a tak uvidíme, ako to tu bude vyzerať. Dobrá je, Filipko? Zas uteká. Hovorím o sloh s umením, ale pozerať sa tam pravdepodobne už nepôjdeme, alebo to nestíhame. A s deťmi je to troška komplikovanejšie. Ale ešte sme sa prišli pozrieť na most Lástky. Tu parkujeme. A tam ideme. A ideme sa pozrieť priamo na ten most Lásky, ktorý pôvodne vytvorila Afrodita pre svojho amanta, s ktorým proste chcela šúpať celý život. A teraz sa tam ideme fyzicky pozrieť s celou rodinou. S kalnatým útesom a všetkým možným a hlavne, že malý halgier na rukách a baby v šlapkách. Ako to dopadne? Nachádzame sa všetci na tom moste Lásky, o ktorom som hovoril. Z tej strany. Ty ma prestaň držať furt. Okay. A v tejto strašnej zime sme si spravili ešte výlet autobusom zase, ale do Ayia Napa. To je na druhú stranu od našeho ubytka. Nejakých 16-18 km to je. Nebudem chodiť. Celkom šikovno sme prišli s tým autobusom. V populárnejšej časti to je Ayia Napa, je jedna, to sme tu, to je jedna časť a potom je tam Protaras,
skáďal sme my. To je druhá časť taká pre turizmus takých pekných pláží a pekného okolia. Eliška má svoj kočík. Mama má svoj kočík. Mama, ja sa tam nebudem fotiť. No a tým pádom Eliška, že má svoj kočík, takže to je jej cestovný vozík. Vládze kráčať. Všetci, čo som prišiel, nachádzame sa na Nisi Beach v Ayia Napa, najpopulárnejšej pláži na Cypruse. A niečo pre Elišku. Sme tu našli na Cypruse Luna Park, samé kolotoče. Ideme zameniť nejaké tokeny. Token sa tu používa ako mena pre atrakcie. Maybe we can make it happen, baby. We could keep trying, but things will never change. So I don't look back. Still I'm dying with every step I take, but I don't look back. We could keep trying, but things will never change. So I don't look back. Nachádzame sa na tureckých hraniciach a chceme ísť pozrieť do Famagusty, mesto duchov. Budú nás tu kontrolovať. Pasy som zobrala. Uvidíme, či sa dostaneme a ako ďaleko sa dostaneme. Tak cyperskou stranou sme prešli a ešte ideme tureckou stranou. Nakoniec sme tu, že Eliška? Máme zmrzliny, všetci. Áno, aj ja.
aj maličký halk, aj ten má zmrzlinu. Nachádzame sa v tom meste duchov. Museli sme ešte zaplatiť dodatočné poistenie pre auto, aby nás sem mohli vpustiť do tureckú stranu. Pýtali sme sa na tieto buginky, že či sa to dá požičať. Dá sa to požičať, ale iba s osobným šoférom, ktorý má až čas za 40 minút. Takže ideme po vlastných. Eliška z toho nie je veľmi nadšená, ale tak máme kočár. Tak prejdeme si pár ulic a popozeráme, aké to tu je strašidelne mŕtve. Dispatch War Rocket Ajax to bring back his body. Gordon's alive. He saved every one of us. Just a man with a man's clothes. Čo tam je, Filipko? But a man you can never fail. No one with the golden heart can find the golden Flash, I love you, but we only have 14 hours to save the Earth. Nachádzame sa pri porte lodí v Ayia Napa. Ideme si pozrieť nejaké tie loďky a za nami je taká výšková budova, taký zaujímavý, krásny hotel. I can hear your voices calling in the night as I'm walking down the Konos sa to volá, tá pláž. must be only an illusion of some kind. No one else around but me. And no matter how I'm trying, I can't get you off my mind. Lost in the night, walking alone. Lost in the night. No a dneska sa chystáme do dedinky, nejakých 7 km od nás. Volá sa to Paralimini, či ako? Paralimini, nejako tak, lebo by tam malo byť fitko. Už je tu autobus. Και τον άνεμό μου καίς σαν πηξίδα οι αγκαλιές να μας δείχνουν καλοκαίρι στο έρωτα τις διαδρομές. Με ένα βλέμμα δες το μυαλό μου παίρνεις σαν ήλιος με ζεσταίνεις σε θάλασσες γυμνές. Μια καρδιά που θες εσένα περιμένει. Ideme s mojím perfektným klobúkom a s perfektnou manželkou na pláž po 5 dňoch. 5 dní sme na našu pláž, 5 dní sme boli zavretí v apartmáne, lebo tu bolo veľa slnka. Ukážeme si, ako to je ďaleko od nás, aká je tá cestička krásna. Naša ulica, sem, dopredu.
A pred nami tam, kde končí, by malo byť more. Pláž. Πλοίο θα σαλπάρει το βραδάκι. A sme na pláži. Το μετρό για Πειραιά. Μέσα στο γλυκό καλοκαιράκι. Να πάμε κρουαζιέρα στα νησιά. Στο κύμα θα αρμενίζει το βαπόρι. Τα γέρι θα μας παίρνει τα μαλλιά. Takto ten Filip celú dovolenku uteká. Zas má niekde naplánované aj po lákadlách rôzneho druhu, ide si za svojím. Filip, na tejto pláži sme boli. Ešte za tým máme ďalšie pláže. Γιατί σε νοιάζομαι και σ' αγαπάω. Μύκονο και Σαντορίνη. Σαν ερωτευμένη πηγουή. A dnes ďalšia pláž Sunrise Beach. Cha-cha-cha. Cha-cha-cha. Ale dnes na tejto pláži teda tu je momentálne hodne ľudí. Asi by som povedal, že najviac, kde sme boli. Je to pri hoteloch, tak asi kvôli tomu. Je tu kryštálovo čisto. Priam, jak keby som bol v bazéne. Pani okolo idúca, povedzte nám, kde sa dneska nachádzame? Victory Bay Beach. Prišli sme sem na autobuse 10 minút. Κύρα Γιώργαινα, ο Γιώργος σου που πάει, για που το βάλε και που το ξενυχτάει. Έβαλε το σκούρο του, άναψε το κούρο του Prezliekanie. στο αμάξι του και εντάξει του. Ο Γιώργος είναι πονηρός κι απ' τα που λέει μην τα τρως κι από τις 11 και μπρος κυκλοφοράει για γαμπρός. Ο Γιώργος είναι πονηρός κι απ' τα που λέει μην τα τρως κι από τις 11 και μπρος. Kto tam je? Nie, to już nie od... Liszka. Lebo ja umiem vymýšľať.
A zdravé kávička. A čaká nás trasa na Macronise Beach. Asi neviem koľko to je, 10 minút pešo. A tu si dáme bitérov, oddychneme si tu troška. Pod takým olivovníkom krásny mamina našla. Keď uspávala Filipa. S krásnym výhľadom. Ahojte, ideme do nášho druhého ubytovania. Takéto číslo. Ideme na to. Si vlastne kameru? Áno. Zhora? Záchod je vynikajúci. Tak. Tu máme Filipka, ako ide skáka na posteli. Vidíme? Tuto? Tak. To je všetko. Ahojte. She loves to laugh, she loves to sing, she does everything. She loves to move, she loves to groove. Pozri sa. Pozri. Dedulo.